Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu javascriptovému tréningu, som v časti expert v kapitole Matematika, prvá časť. Čaká ma tu posledný level. Mojou úlohou je zistiť, koľko cestujúcich bolo v autobuse na začiatku jazdy. Máme tu funkciu, ktorá prijíma ako svoje parametre najskôr pole objektov, vlastne pole jednotlivých zastavok. Máme tu určené, koľko cestujúcich nastúpi, koľko cestujúcich vystúpi a máme určený aj počet cestujúcich na konci cesty. Vidíme, že tie čísla sú vlastne číselné reťazce, aj výsledok, ktorý má byť počet cestujúcich na začiatku, je číselný reťazec. Tak vypočítame to číslo 10, v tomto prípade z čísla 7 tak, že keď cestujúci pristúpia, to znamená, ak pracujeme s hodnotou vlastnosti in, cestujúci pristúpia, to znamená, autobuse neboli. Tak keď máme in, tak to číslo odčítame a keď máme out, to číslo pripočítame, pretože aby cestujúci mohli vystúpiť, museli najskôr v tom autobuse byť. Takže 7 minus 3 je 4, plus 2 je 6. A plus 4, to je 10. Tak tento spôsob použijeme. Meno funkcie je počiatočný stav cestujúcich v autobuse. Tak ideme na to, vytvoríme si funkciu menom počiatočný stav cestujúcich v autobuse. Táto funkcia bude mať dva parametre. Pole zastávok, tak to nazveme zastávky. A konečný stav, konečný počet cestujúcich. Nazvem tú druhú premennú, ten druhý parameter koniec. Tak, ako to budeme robiť? Použijeme reduce. Takže budeme mať return zastávky a použijeme metódu reduce, pretože z toho celého pola vytvoríme iba jedno číslo. No a to nám už naznačuje, že použijeme reduce, keď sa to mení. Takže reduce. Budeme tu mať ten callback, ktorý sa bude volať na každú zastávku. No a čo budeme mať defaultnú hodnotu alebo úvodnú hodnotu pre akumulátor? Nemusíme mať ani žiadnu, pretože vždy použijeme tie hodnoty z jednotlivých zastávok. Takže nazveme akumulátor start a prvok pola zastávka, keď máme zastávky. No a ako zistíme ten počet? Tak, že v hodnote akumulátora defaultnú hodnotu však budeme predsa len potrebovať. Defaultnou hodnotou, alebo tú úvodnou hodnotou bude, koľko ich bolo tých cestujúcich na konci. A teraz ako budeme zisťovať ten stav? Tak, že ku akumulátoru, na úvod to bude ten konečný stav,
Len to koniec si bol reťazec. A aby som reťazca urobil číslo, mám viacej možností, môžem použiť funkciu number, alebo jednoduchšia metóda, jednoducho pridám plusku. A tým urobím z reťazca číslo. Takže k akumulátoru pripočítam počet cestujúcich, ktorí vystúpili, a opäť to tam je reťazec, takže použijem opäť plusku, dve plusky po sebe. Toto znamená sčítanie a toto znamená kladná hodnota, a tým urobím aj z reťazca číslo. Takže zastávka a výstup. Opäť by som tu mohol použiť number. Number v zátvorke zastávka out, a teraz odčítam počet tých, ktorí nastúpili, pretože tí neboli v autobuse na začiatku. Takže zastávka in. Opäť som z toho urobil číslo. No a malo by to byť. Takže takto dostanem výsledok číslo, a ja chcem opäť reťazec, takže tú plusku dám aj sem. Idem vyskúšať, či je to v poriadku. Mám tam chybu, pretože ja som z čísla urobil znova číslo, ja to mám presne urobiť naopak, ja nechcem urobiť číslo, ja chcem urobiť reťazec. A reťazec môžem urobiť tak, že použijem funkciu string, alebo pripočítam prázdny reťazec. A ešte potom opravím aj eleganciu. Je to v poriadku, a na riadku 5 toto malo byť zarovno tou bodkou. A teraz je to v poriadku. Škoda tej zbytočnej chyby, keď som číslo menil na číslo. Číslo treba zmeniť na reťazec, a to som použil tento trik s pripočítaním prázdneho reťazca. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata.